Včelí peľ je najkomplexnejšia nedocenená superpotravina a najsilnejší antioxidant v prírode. Obsahuje všetky esenciálne aminokyseliny, ktoré si naše telo nedokáže vyrobiť. A obsahuje viac bielkovín ako ktorákoľvek živočíšna potravina, čím prekonáva vajcia, mäso, syry, mlieko a mliečne výrobky. Včelí peľ je skladnicou veľkého množstva vitamínov. Obsahuje viac ako 30 minerálov a stopových prvkov, ako je magnézium, vápnik, železo, kremík, zinok, striebro a mnoho ďalších. Peľ je bohatý na antioxidanty, ktoré majú ochrannú funkciu. Tieto látky prispievajú k zníženiu chronického zápalu, eliminácii škodlivých baktérií, bojujú proti infekciám a potláčajú vznik a šírenie nádorov.